Martin Bekarčík ako chalan z Oravy sa rozhodol študovať medicínu a počas štúdií sa dostal na konci roku 2022 do Kene, kde v miestnej nemocnici bol lekárom pre všetkých a na všetko, od toho, že vykonával rôzne chirurgické zákroky, pomáhal pri pôrodoch. Robil všetko to, čo bolo potrebné, diagnostiku, robil rôzne štatistiky, digitalizáciu, všetko, čo videl, že môže pomôcť tomu, aby sa skvalitnila starostlivosť o ľudí žijúcich v tejto krajine. Okrem toho samozrejme do toho vtiahol aj svoju manželku, svoju maminu a ľudí, ktorých poznal na Slovensku, a s ich podporou a pomocou sa mu podarilo vybudovať viac ako 1 kilometr dlhý udržateľný vodovod. Vďaka tomu nemocnica mala čerstvú zeleninu, ktorú v kuchyni mohli variť a poskytovať stravu pre pacientov, aj pre lekárov, ktorí tam pracovali. A dodnes, aj keď sa už z Kene vrátila a dobrovoľnícka činnosť skončila, tak stále zostáva v kontakte, cestuje tam a pomáha tak, ako vie. Ešte pred svojou stážou v spolupráci s pánom profesorom Vladimírom Krčmerim počas svojich štúdií na fakulte vymysleli prístroj, ktorý pomáha diagnostikovať a zahŕňa v sebe štatistiku alebo také dlhodobé sprevádzanie pacientov. Keni úspešne zaviedli a nie len tam, je to jeden úspešný projekt, ktorý v mnohých krajinách na celom svete prináša svoj úspech a pomáha lekárom, zvlášť tam, kde tie podmienky sú naozaj kritické a náročné. Martin, ďakujeme za tvoju dobrovoľnícku misiu, ktorá sa stala záležitosťou tvojho srdca a neprestala, aj keď si sa vrátil naspäť na Slovensko a dnes pracuješ ako lekár, no stále hľadaš spôsob a priestor a príležitosť, ako pomáhať v Keni či ľuďom, ktorých máš okolo seba. Myslím, že to je jedno veľmi krásne svedectvo toho, ako dobrovoľníctvo je viac než len jednorazová záležitosť, ale dokáže meniť životy ľudí, zasiahnuť srdce a dávať zmysel životu.